Finalista číslo 9. Mlynárska vrba. V Cíferi Páci stojí mlyn. Zakreslený je už v mape prvého vojenského mapovania z roku 1783. Mlyn si bral vodu z potoka Gydra a sústavou náhona a rôznych kanálov zavlažoval okolité územie. Vďaka tomu tu rástol kus lužného lesa a šťavnaté mokré lúky. Táto vrba vyrástla v tejto krajine. Mlyn minulý režim odsúdil na zánik, spustol a kanály postupne zanikli. Krajina stratila vodu. Zostal len potok, brehové porasty, kúsky lesa a lúk. V susedstve vzniklo kúpalisko a reštaurácia. Len celkom nedávno starý mlyn doslova vstal z mŕtvych vďaka cezhraničnému projektu a stal sa súčasťou archeoparku Cífer Pác. A stará mlynárska vrba sa spolu so sestrou stala súčasťou malého útulného námestia pred ním. Hoci je celá bútľavá a v takomto stave je už dlhé roky, stále stojí, stále rastie, stále má zelenú korunu, stále chce žiť. A je doslova umeleckým dielom prírody.